Aj, zomre na banánech, nemám takýto spawn. Ja nám it. Čo ty náš dáš to? Beží, ja mám vo veľkom. Bohužiaľ, prešiel cez neho náboj. To kde ten náš je? Čo robil? To sa nepolo CTčka ten náš. Kurva, Sane on the raid, do piče. Pekne. Na to, že to mal 3 killy doteraz, do piče nám ace. Jaká parádička. Na to, že typek ťa nevedel trafiť pol roka. No ja to tiež. Keď to ani nevidel, on podľa videl mi tak pol hlavy a ale pikoval to starý. Ale vieš, čo sa mi videlo, že 4 sú na Bčku, 4v2, 1 je náš na Ačku a oni nič. Ťa majú.